Dobre to vyzerá. Takže počkáme, kým si sadne. Dobre to vyzerá, to čo som počul. Takže akože s veľkými pauzami to bude. Hej, tie pauzy musia ísť normálne skoro až pol minúty, až viac. Akože, neznesíte akože, preboha, čo som si to zapol. Že Asi. mučenie dlhými tichami medzi týmito. Ďuri, potvrď mi, môžeme ísť? Môžeme. Môžem? Tento film je pokusom o portrét hudobného skladateľa Martina Burlasa. Je ale vôbec možné? Zorientovať sa v celej rozporuplnosti jeho tvorivého ja? Prvá scéna sa odohráva v skladateľovom domácom prostredí. Autori filmu Martina Burlasa zámerne vystavili konfrontácii s informačným šumom, ktorý produkujú médiá. Slyšeli, že Maďarsko plánuje postavit plot, barikádu, která uprchlíky odežene. Souboj dobra a zla ve strhující choreografii. Trojmesačný boj Beátky s jej nadváhou pravidelne v dámskom klube monitorujú a o čiastkových úspechoch aj informujú. Nebudem vám tu rozprávať kareláby, hej. Budúci rok tak do leta máte veľmi vhodné obdobie na partnerský vzťah. Dovtedy, kebyže aj hľadáte, nenájdete nič vhodné, hej moja? Budúci rok do leta ukazujeme júlový mesiac, hej, 2016, to mi ukazuje, hej, 2016. Ideme sa spýtať, čo to bude za partnera. Pani Zuzanka, vy ste slobodná, že? Vo filme sú použité aj staršie videozáznamy, na ktorých je zachytený Martin Burlas v mladšom veku. Ich úlohou je ukázať, ako sa na jeho tvári podpísal čas, ale aj vytvoriť obrazové paralely a reflektovať umelcovo dlhodobé smerovanie. O šírke a rozmanitosti Burlasovho tvorivého diapazónu si diváci urobia obraz vďaka zvukovej stope, v ktorej znejú výlučne ukážky autorových skladieb. Od začiatku vás priťahovala avantgarda, zakázané ovocie, nekomfortné koncepty rockovej hudby. Nezáujem o tradované výpovede, nekompromisný ideál vám priniesli označenie enfant terrible. Ja vôbec neviem, prečo som mal byť enfant terrible. Skôr ja mám problém s tým, že som príliš asi taký akože poriadny a neprieradný človek. Tak si to neviem vôbec vysvetliť na prku. V nasledujúcej scéne uvidíme Martina Burlasa, ktorý sa pokúša s odbornou pomocou riešiť svoju dezilúziu z vývoja spoločnosti a osobné frustrácie.
No, pán doktor, mne je jasné, že vás asi strašne veľa ľudí už unavuje, to už asi máte možno, že aj dosť toho. Neviem, že či vlastne ja som tu aj dobre, lebo v podstate a neviem, či to je problém, ale pre mňa teda zdá sa, že to je, že prenasleduje ma ten pocit, že vlastne som ja chcel byť mešťak taký, skutočne. A čím je ten mešťak charakterizovaný? No, mne sa zdá, že aspoň ja si tak predstavím, že to je človek, ktorý sa netrápi nejakými hĺbšími myšlienkami a je šťastný, ale hlavne, že má taký priemerný život a to ja som si nejak začal uvedomovať, že by som taký chcel byť, že sa mi to nejak nedarí. Isté, že na to človek musí mať, povedzme, príjem, ktorý mu dovolí aspoň taký ten bežný štandard, že ja viem, bilku s bazénom alebo také veci, to už v mojom prípade teda je neskoro na to, no ale aj na iné veci je neskoro. Pozor auto. Zídite z cesty. Tak přijete veľa, pokiaľ budete chcieť ísť na po tejto jednej, smerom k tej výle a bazénu, tak to budete musieť hľadať. Bude ťažké, čo? No. Som sa bál. A že sa to ale toľkým podarilo, to má akože strašne ma to, no nechcem povedať, že sere, to by bolo akože nesprávne slovo. Ale čudujem sa, no, že prečo práve aj nie. Nepovolaným vstup zakázaný. Ja neviem, že či vy to viete povedať, alebo poradiť, lebo... Jak sa tým mešťakom stať? No, alebo ako si aspoň vytvoríte ten pocit, že som sa zbavil tých vecí, ktoré ako nejak tak som vlastne robil a zistil som, že ich nechcem. No, také tie akože, čo s umením súvisí a s hudbou. Ja som dlho rozmýšľal nad tým, že ako to teda zvrátiť a nič mi z toho nevychádzalo. Proste odo mňa pýtajú furt nejaké nové skladby a stále sa mi niečo hrá. A furt chcú, aby som niečo niekde rozprával. Totiž dalo by sa hovoriť o viacerých problémoch, ale snáď jeden z takých, ktoré mi tak utkveli, keď to mám takto, tak nepočujem. Respektíve počujem tak menej. A keď si to dám takto dole, tak trošku lepšie, hej. Kurva. Tu máš túto jednu rúžovú mašličku. Kurva. Jej, počujem dobré veci. Nasledujúci záznam zachytáva Martina Burlasa ako skladateľa, ktorý sa svojou tvorbou neváha vyjadrovať k vážnejším spoločenským témam. Čo toto chcem? V koncertnom štúdiu Slovenského rozhlasu je Martin Burlas vo svojom živle. So súborom Musica Falsa et Ficta realizuje nahrávku skladby Hexen Prozese. Táto hudobná kompozícia vznikla v roku 1990 a dnes sme svedkami jej originálneho
Martin Burlas charakterizuje túto skladbu ako dobové obrázky z obdobia inkvizície pre komorný súbor. Počkaj, tak nahraj mi nejaký príhovor. Chcel so mnou zachytiť atmosféru poľovačiek na čarodejnice, kde sa zabíjanie a mučenie nevinných ľudí stáva bežnou normou na udržanie strachu a poslušnosti v spoločnosti. Hovorí Burlas. Jaká je vaša predstava toho pokoja? No tak akože taký ten krásny dom na vidieku, ktorý by mal tak aspoň jeden bazén, no lebo dva by bolo lepšie, ale už viem, že ani na ten jeden nezarobím, tak to tak. Takže dobre, nechajme to voľne ísť, takže 1-2 bazény, výrivky. No to budeme musieť vystrihnúť, ja sa ospravedlňujem. Toto mi ušlo. No tak samozrejme, že tam určite, že by aj sprchovací kút mal byť, lebo však keď už povedzme je to 1-2 poschodia, ja by som sa tomu nesmial, lebo keď povedzme na poschodie príde tá návšteva, nemá sa tam kde okúpať, práve povedzme tá blondinka, tak to akože môže byť nepríjemné, že myslí si, že prišla k dobrému zámožnému človeku a teda sa aj rozhodla, akože to za to stojí a teraz ona zistí, že sa tam nemá, že iba dole je kúpeľňa a tam možno je druhá, alebo rodičia, alebo neviem čo, tak tomu, že je nepríjemné. Fajn, tak to by som nepodceňoval. Už máme 2 bazény, 2 poschodia, viac izieb. No izieb nemusí byť veľa, to nebyť takých 4-5 stačilo, akože v jednej, čo ja viem. Tak som chcel povedať, že štúdio, ale vlastne teraz ma napadá, že však ja už som nechcel robiť, tak vlastne miesto štúdia by tam asi už muselo byť niečo iné. V nasledujúcej scéne budeme svedkami rozhovoru režiséra filmu s hrdinom filmu Martinom Burlasom. Režisér sa snaží navigovať Martina Burlasa k rozhovoru o aktuálnych problémoch doby. Dobre, seď tam, ja hneď prídem. Prečo tú gitaru dávaš stále? Však nerobme z toho onú výstavku lacných súvislostí. Ale tak som myslel, že to je, akože sa to týka hudby, že si hudobný skladateľ. Nie. Spýtaj sa ma bez gitary. Že prečo ten odpor tej hudbe? Ja sa bojím, že to nie je odpor k hudbe. Lebo to, čo sa podarilo spraviť médiám a technológiám za posledné 2-3 desaťročia, tak to rozšíruje tú otázku na odpor voči zamoreniu prostredia akýmkoľvek spôsobom. To môžu byť aj správy, nielen hudba. Film. Alebo pseudohudba. Hlavne pseudoinformácia. Čiže to je strach z toho, že na teba kvapkajú výkaly a ty vlastne nemáš možnosť ani ujsť niekde. Tak to je asi tá najhoršia stránka terajšej akože modernej spoločnosti. My sme zrejme boli ľudia, ktorí neviem prečo, ani to neviem povedať, z akého dôvodu si mysleli, že po tom 89. sa niečo tak zázračne vyčistí a že všetci sú zdraví psychicky a
budú len kvalitné veci, teda zdieľať tie ľudia a budú mať o ne záujem, no to bol hrozný omyl. Ale to neznamená, že umenie je zlé, alebo že neexistuje. To znamená len to, že ho idioti zneužívajú na veľmi nepríjemné ciele. Trápne a nízke. Ale nevadí. To je zase veľká výhoda, že dneska si každý môže konzumovať to, čo chce. Keď niekto, tak môže aj ten alkohol, z ktorého oslepne, si kúpiť lacnejší, pokiaľ ho predávajú. Takže to zase ja vidím ako takú, akože predsa len, že je tam nádej. Čo bol tvoj život, akoby? Prečo ste žil? Zo začiatku ja som myslel si, že robím presne to, čo chcem, že tými vecami, čo človek v tej muzike robí, že zmení trochu svet a myslenie ľudí. No to je samozrejme úplný omyl, ale neviem, či to je odpoveď na tú otázku. Myslím, že... Lebo to sa rozplynulo, to sa postupne rozplynulo úplne, ale to ja ani neviem, že či to je kvôli tomu, že ako funguje teda spoločnosť. A ste z toho len sklamaní? Alebo teda ste dospeli už k tomu výsledku? No dávno som bol sklamaný, no bol, ale to už bolo hrozne dávno, takže teraz už je to len také, že viem, že to bolo zbytočné. Ako mať pocit, že to skončilo na Mielčine? Celé táto No tak tam tá predstava toho riešenia sveta vtedajšia skončila takto, ako hovoríte, ale u mňa nastalo to, že ja som začal mať pocit, že vlastne mi to je jedno. No dobre. A že ja osobne by som chcel úplne ináč. OK, ale to je zase legitímna pozícia, lebo akože tak ako nejaké východné filozofie, že je to cesta, a vždycky je to niekde inde, tak momentálne ste tu. Svojím spôsobom s obrovskou skúsenosťou. No len čo mi to pomohlo? K čomu? Bola to tvoja cesta? No lenže mám pocit, že som sa dostal tam, kam som nechcel, tam, kam som chcel, som sa nedostal. A teraz som tu. Aha. A čo ďalej teda? No však práve. To je presne tá otázka. Hovoríte, že rozmýšľate, že či nebolo lepšie ísť to cestou toho Mešťaka? Áno, no to práve, že toto je podľa mňa ako jediná možnosť, že či sa to nedá nájsť, že a ešte v môže byť poslednej ešte chvíli... iná možnosť riešenia? No samovraždu ja by som vylúčil, lebo ja som z Babely. Ja obdivujem tých ľudí, aj pána Slobodu, aj Pišťanka, ale ja na toto nemám proste tú silu. Ja keď si predstavím, jak by som sa začal dusiť, alebo niečo také, tak to má ako úplne zjavne v tej sekunde. Hneď viem, že ja som ten z Babely, čo to nebude schopný spraviť. Autorom sa vymyká tematické smerovanie filmu.
Pôvodne zamýšľané optimistické vyznenie portrétu umelca, ktorý svoj život naplnil činorodou prácou, zaniká. Pre mňa vždy bola hudba v podstate akoby záchrana taká, že to som už veľakrát povedal, ale nemôžem to ani ináč formulovať, že som si v podstate svoje problémy vždycky nejakým spôsobom akoby vyriešil miesto nejakých ciest k psychoanalytikovi alebo k psychiatrovi alebo ku kňazovi tým, že som to nejakým spôsobom pretransformoval do niečoho, čo by malo byť emotívne zaujímavé. Aspoň pre mňa som si myslel, že to je. Takže to je také veľmi jednoduché vidiecké riešenie. A čo si tak napríklad pretransformoval? No všetko. Všetko, čo bolo problém. Príklad? No úplne všetko. Akýkoľvek problém. Mentálny, emocionálny, existenčný. Ako sa dá na veci, ktoré sú zlé, deprimujúce a ťaživé, ako môže niekto požadovať, aby si na ne reagoval optimistickejšie? Však to robili súdruhovia, akože v komunizme. Akože, čo na smrti môžeš vnímať optimistickejšie, okrem toho, že to je úľava z nejakého väčšieho nešťastia, ktoré človek, povedzme, tu prežíva, ak je chorý predtým veľmi, alebo to je na hranici nezmyslu pre mňa. A ja závidím akože veriacim ľuďom, že sa teda s tematikou treba smrti alebo existenčnou vedia vyrovnať práve vďaka tej viere. Napriek snahe tvorcov kulminuje v závere portrétu pocit zmaru a frustrácie, ktorý divák vníma v kontraste s úspechom a pozitívnou odozvou, ktorú Martin Burlas zažije po koncertnom predvedení jeho hudobnej kompozície Hexen Processor. Asi som tu zbytočne, no ja to tuším, ale aspoň sa snažím spraviť, akože čo sa dá, všetky spôsoby vyskúšať, lebo už neviem, čo by som, no. Už zákazky nebudem mať väčšie také, že by sa to dalo z toho zrealizovať, že si povedzme tú vilu nakúpim z nejakého honoráru, to sa nedá.
Čiže musím nejakú inú cestu hľadať. Schodnú podľa možností. No. Nebojím sa svojej slabej duše, nebojím sa, že mi nikto v ničom nepomôže, nebo mi pomôže.